Po nevydarenom zápase s Podbrezovou sa chceli ružomberskí futbalisti ukázať v lepšom svetle. V 21. kole ich ale čakal Slovan. Belasi Počebrať prišli po dvoch neúspešných dueloch s veľkou motiváciou. Pred stretnutím si najprv hráči obidvoch klubov oblečených v pamätných tričkách pripomenuli 90 rokov od narodenia ružomberského rodáka Jozefa Vengloša. Život a kariéra vyhláseného trénera 20. storočia sa totiž spájala s Ružomberkom aj so Slovanom. Ružomberčania tiež zablahoželali svojmu bývalému dlhoročnému hráčovi a kapitánovi Jánovi Maslovi k 40. narodeninám. Potom sa už naplno sústredili na duel. Ten lepšie odštartovala Ruža. Už v 9. minúte po Seleckého centri do pokutového územia pohotovo na zadnej žrdi zareagoval Fila a svojou pravačkou otvoril skóre. Pokorného pokus na druhej strane po rohovom kope zlikvidoval domáci brankár Húska. Po rýchlom prechode do útoku Grigar vysunul Tučného, no ten ani na dvakrát brankára Trnovského nepokoril. Slovan mal jednoznačne držanie lopty pod kontrolou, no z tejto prevahy nedokázal nič vyťažiť. Skóre sa nemenilo po Blackmanovom centri do päťky, keď lopta skončila v Húskových rukách a ani po Jankovičovej vysokej strele, Vajsovom zakončení z hranice Veľkého Vápna či po Šporárovom krížnom pokuse ku vzdialenejšej žrdi v poslednej minúte prvého dejstva. Věděli jsme, že nás čeká těžký zápas a Slovan dvakrát po sobě ztratil a věděli jsme, že nebude v optimální jako naladění a my jsme to chtěli využít a napravit trošku ten debakl z Podbrezový, což se nám povedlo. Vstoupili jsme do toho dobře, dali jsme gól, ale o půl jsme si něco řekli a zůstalo to v kabině a těch prvních 10 minut bylo strašný. Kapitán domáceho týmu narážal na zlý vstup do druhej 45 minútovky. V prvom polčase síce Slovan na bránu strelu neposlal, no hneď v úvode toho druhého to zmenil Markovič a lopta skončila rovno za Húskovým chrbtom a hostia vyrovnali. Belasi mali hneď šancu na navýšenie skóre. Šporár, ktorý sa sám rútil na bránu, však sieť nerozvlnil aj vďaka obetavosti ružomberskej defenzívy. O momentum duelu sa hostia na oko pripravili faulom mimo súbojov s loptou, keď Pokorný fauloval Seleckého úderom do tváre. Rozhodca Gemzický si šiel situáciu overiť varom, následne vytiahol červenú kartu a Rúža tak odvtedy hrala v početnej prevahe. Oslabený Slovan sa však nestiahol. Striedajúci Barcegian vypálil ľavačkou spoza Veľkého Vápna a poslal hostí do vedenia. Aj keď to vyzeralo na obrat v zápase, Ruža z nenápadnej akcie opäť dostala duel do rovnovážneho stavu. Murgašovu strelu tečoval ešte Hladík a bolo 2-2. So Slovanom sa v tejto sezóne Ruži podarilo získať 4 body po víťazstve na ich trávniku a remíze na domácom. Je to bod, kterého si hodně vážíme, je to bod prostě s mistrem, se skvělýma hráčema, se skvělým trenérem a říkám jako zjednodušeně, hrozně si to vážíme, byť samozřejmě v určitý fázi toho zápasu jsme mohli pomýšlet a jsme pomýšleli na 3 body. Myslím si, že tam byla potom vyloučení dobrá naše pasáž, ale z ní vlastně vzniknul ten gól na 1-2 bohužel. Ružomberok v základnej časti na domácom trávniku zaknihoval 5. remízu. V zápasoch pod Čebraťom má na konte ešte 4 prehry a len 2 víťazstvá. Posledný duel pred nadstavbou odohrá Ruža vonka proti Komárnu. Ďalšie stretnutia bude hrať v skupine o záchranu.